Takže vítajte pri ďalšom Urbexe. Ideme do opusteného rekreačného zariadenia. Tuto s pánom Jurom, ktorý už dobre poznáte nejakú tú dobu. A čo určite uvidíte v nejakých videách, lebo plánujeme znovu začať aktívne robiť Urbex. A vyzerá, že tu niekto nedávno bol. To mohlo byť buď včera, že nenapadol sneh, alebo dneska. Takže uvidíme, či niekoho stretneme. No dobre. Tak tuto máme nejakú miestnosť s kamennou obloženou stenou, ktorá sa nám už rozpadá, lebo sa o to nestarajú. A vyzerá to tu tak, tá architektúra je skôr taká socialistická, že to bude niečo staré, opustené. Jaká fotečka. To podľa mňa by sme mali zapnúť ističe, ale to aby nezaplo alarm. Hej. Tu ešte máš. No, krása. Tam máš automat na koruny slovenské, môžeš zavolať. Na čo? Hoci komu za slovenské koruny. Koľko? 1, 2 až 5. $80 za minútu je dosť veľa inak. Neviem, aký je to presný prepočet, ale za minútu. Tu máš aj euro 2. Tu sme ešte neboli. Čo tam je? Tak. Aha. Živý. Zabludil. Ježiš. To čo je? Ty kokot. Však to chodilo. Jak som sa mohol zlaknúť, keď som vedel, že to tam je? Poďte. Chudáčku, no. Vieš, čo spravím? Vieš, čo ja si opravím? No, ty myslíš? Ja skúsim, že opatrne. Úplne, že ho nevyrušiť. Poďte. Už uletel do budovy. Hej. Pst, pst. Pst, pst. Neviem fúkať sa šatku. Tu je. A toho nechytíš, no ono to uletí. Také tak na potom si to nechajme. No čo, hej. Dobre. Také pekné izbičky. Jak na horskej chate. Teda je to horská chata, rekreačná. Madrace, fuj. V tomto momente tam môže byť hocičo, plošice a tak.
Ale každopádne som rád, že sledujete moje videá. Lebo plánujem fakt sa venovať tomuto urbexu viacej. Ma to chvíľu ani nebavilo, ale poslednú dobu nachádzam fakt zaujímavé miesta, čo môžeme pozerať. A je to samozrejme lepšie, ako doma hrať CS-ko. Je to samozrejme riskantné chodiť na urbex, keďže vás môžu chytiť majitelia, môže vás chytiť vlastne polícia. Ale netreba byť drzý. Treba zaplatiť pokutu, keď treba. A hlavne nič neničte, nič nekradnite. Buďte v pohode, lebo je to vlastne len neoprávnený vstup na súkromný pozemok. Pokiaľ sa nevlámete nejakým lockpickom. CRT monitor. Ešte aj s kompom, riadne retro. To ma vždycky poteší, keď uvidím. A kľúče od všetkého okrem zľavej steny. Okrem ľavej steny a tak. Toto bola pravdepodobne, no určite nejaká kancelária. Juro, poď sa sem pozrieť. Toto je zastavené v čase normálne, táto miestnosť. Kvázi izby budú o tom istom. To je zariadené úplne rovnako. Toto je miestnosť pre upratovačku. A sprchy na chodbe. Počkaj, pozriem sa, či každá izba má svoju sprchu. Samozrejme, že má. Aspoň táto konečná izba, ale fuj, nejaký trus. Táto konečná je nejaká väčšia. Toto bola jedna spojená. Jedna spojená, to nebolo podľa mňa zvlášť. Ale čekneme, či tu majú len záchod, alebo či mali aj sprchu. Takže každá izba nemala sprchu. A v tej dobe to bolo normálne. Jura už niekde hore exploruje tento priestor. No, nemali ani vlastnú sprchu v izbách. Vieš čo mali, ale iba tam v tých, čo sú na konci. Áno, áno, presne. Takže, no však to máš rekreačnú chatu, to nemá byť nejaký luxus. Niečo mŕtve. Asi vtáčik chudák. Takže možno to majú niekde hniezdo. A ideme do ďalšieho kanclu. Tiež plno archívnych dokumentov a niekto našiel plán vlastne tejto rekreačnej chaty, ktorý budem musieť vybúrovať. Juro? Juro sa nám stratil. Teda mne sa stratil. Neviem prečo hovorím množnom číslo na videu, ale nevadí. Takáto dvojsprcha. Neviem si predstaviť, že by som sa sprchoval a niekto vedľa mňa hneď. No dobre. Okrem tejto, ešte toto som nepozrel, túto recepciu. Ale mám už všetko z tejto budovy, tak keď tak môžeme ísť po ďalšiu, Juro.
hardware, aby naučil. To by chcelo... On sa hýbe jak one. Jak si skacka. Jak žaba. No. Vieš čo, mám nápad. No, musíme po... Niečo po ňom hodím. Tuto je. Pozri sa, čo mám. No, skús. Brate, ja ti neublížim. Ale aspoň není... Ale aspoň je normálny, vieš, že... Väčšinou sa mi stalo, že si búchali hlavu o okna. Áno, to varno. Daj. No, zdrhol. Zhora. Dobre. A živý, zdravý. Spravili sme dneska dobrý skutok pre prírodu, no. Chvíľu sa bude bať, ale podľa mňa... Počkaj, nemá niečo s krídlom? Vieš čo, má také menšie zamiezne tie krídelka, no bohuje, koľko to už dlho bolo, no. No. Aspoň, že vonku má väčšiu šancu, no. No, takže pokračujeme. Tú najväčšiu budovu sme pozreli. Toto je tá najhlavnejšia, ne? Hej. A ešte vzadu je tak podobne veľkosťovo. No, kurník šopa. Už som videl, jak sa na mňa pozeráš, tak som ťa nemohol prekvapiť. Ješ skoro do hlavy. No čo? Čo ti dával? Šuchol si ma. Ty kokos. Dobrá. Počkaj. Čo ti dá? Čo počuješ? Či ne? Čo? Si nepočul auto? Nie. Ja som nepočul nič. To bol joke. Ja ty si si robil srandu? Ne, práve že. Počuť, taký motor, vieš, ako by to išlo do kopca. To si počul lietadlo. Je to možné, ne? Ja, čo si blázen? To sa netrafil. To je kuchynský robot. Hej, namiešanie. Ale aký obrovský. Toto neviem, na čo slúžilo. Dexter tu bol. Keď ste videli Dextera, tak on si vždycky dával vlastne takýto plášť. Potom robil svoje
zabíjal kriminálnikov, ale bol to tiež vrah. Odporúčam si to pozrieť. Sice som to nedopozeral, ale ešte plánujem. Lustre dosť nízko, ale ja mám 1,86 m, takže ani 2-metrový vysvet na to neoprel, nebuchol. Ale čo ti dávam, to je naozaj zachovalé. Takže nachádzame sa momentálne v nejakej jedálni tohto zariadenia a neviem, či to je jediná veľká jedáleň pre všetky objekty, ale patrilo to pod Slovnaft. A takéto umelé palmy, umelé kvetiny sa predávajú v dnešnej dobe dosť zadraho. Pohybuje sa to v desiatkách eur a niekedy aj stovky. Kaďal si išiel hen tam? Vlastne taďal to. Hej, hej. No vôbec neľutujem, že toto sme dali ako prvé. Uvidíš, čo potom bude hen tam modré. Ale Coca-Cola mala tu dobrý propagačný materiál. Reklama na Tatralandiu. A vzadu fľaše alkoholu, nech sa nabere. Mohli podávať nejaké tie šottíky. Ako klasika, vždycky sa pozerám na všetky staré televízory. A tuto sú vlastne nejaké pásky z pokladne. Takže všetko išlo do účtovníctva. Pravdepodobne. Prvý československý občan na orbite. To už my sme vyslali nejakého Českoslováka na one? Do vesmíru? Som ani nevedel. Vladimír Remek sa volal. Jaj, že by sme to zapli? Ne. Nerob. Zavretý. To disko musíme zapnúť. Počujem, a kebyže mám pripojený na jack, si tu môžem spraviť disko. Alebo skôr v dnešnej dobe vlastne rave. Neviem, prečo som povedal, že disko. Takže tuto mali rôzne zavaraniny. A bicykle? Asi za 10. Kamoško. Rozjebem sa, nerozjebem sa? Dobre, tak nič. Toto nedám s mojimi nohami. Podľa mňa to je na ľad, vieš, ten podrtený. Drť ľadová, no.
A klasický azbest na zemi. Šublinka? Nerovinke. To je pošlem. No, toto je čitateľné, reálne. Takže celkom sme sa aj zabavili. Pravdepodobne sa pojeme na video sánkovať pri opustenej budove. A úspešný urbexový deň. Teda musím zaklopať na drevo. Nech nás nechytí nikto. Ale tak no. Veľmi pekná rekreačná chata, ktorá ešte máme čo preskúmavať, už je 14 hodín a už sme tu asi 2 hodiny. Kebyže každú škáru máme pozrieť, tak sme tu aj na dlhšie. Takže toto už len tak prebehnem. Lebo to je vlastne to isté, čo ste videli tam ďalej, lebo to zariadili úplne že rovnako. Tu by sme potrebovali do roboty. Prcat. E-soap 3. Kebyže som sa viacej učil na umelecké, možno by som vám to vedel lepšie opísať. Ale či vôbec vyčítam, od koho to bolo? Voh sedlačuje. Voh sedlaču. No neviem. Každopádne reálne pekný obraz. Tadiaľ to. Čaute. Hi. Wow. Hi. English? Oh, French? And you Dutch? French, no. We are from here, from Slovakia. Okay, very much. Hello, by the way, Filip. You're right. Yeah. Hello. Did we spook you or no? Whoa. That sounds silly. You are a YouTuber? You're right. Hi. Filip. YouTube? Philip. Oh yeah, YouTuber. Urban Exploring. Okay. What is your channel? My channel is Python ADV. I can write P and Y. P? I, T. Maybe you find me. A pridáme, pozrieme sa potom, že čo sú oni. There are camera? Máš to? Or No, no cameras. camera. Okay. Yeah, just me with the GoPro. Yes. No, so We the also, security? No, not no, security. No, it's chill. Okay, so Okay. thank you very much. Yeah, okay. No problem. See you. See you later. Poď ťa ošetrím. Dobre, poďme ošetriť. Je hulkára. Poď, Macková bola moja učiteľka matematiky priezviskom. To fakt? Počúvaj ma. To by bola jaká náhoda, kebyže to je... Počkaj. Nie, není to z mojej školy. Ale je to z inej školy, že ZŠ Rajčianska. Toto je inak video minimálne na hodinu. Myslel som si, že preháňaš tým, že je to obrovské, ale... Čo ma nepoznáš? Toto dúfam, že zostane zachovalé, sem by som išiel kľudne znova v lete.
No, v tej prvej sme neboli, že? My sme v týchto ABC vôbec neboli. Hej. Čo to je? Tam je aj bazén. Aha. Francúzska? Z Francúzska? Henten mi nerozumel nič. Inak. No, toto si myslím, že by sme mohli poskúšať každé jedno okno. Alebo spredu. No, alebo z druhej strany. Alebo stadiaľto. Toto budú pravdepodobne Tatry. No, dostali sme sa len do jednej časti. Takže Juro, Čo? môžeme ísť za chvíľu naspäť. Tuto sú len hajzle sprchy. Ale tá druhá časť neviem, jak je na tom. Tak nič. Kašleme na tieto one? Či? Akože no. Tam dole tá vyzerá väčšia, tá kačková. A hento dole? Prečo? Tam dole je tá rampa, tam je nejaká kamera na foto. Tak aspoň by som pozrel tento bazén. Cool. Vtáky počuť. A tuto je tá budova v celej kráse. Dobrá rýchlosť. Ale idem, natoč ma. Do piči. Už som s ním. Dobre, dík. Dobre, dík. Dobre, už si išiel. Ide to ďalej. Takže stalo sa nám niečo, čo sme nečakali, a to je to, že sme sa dostali pravdepodobne dovnútra. Alebo nie.